Čau! A v tomto videu vás víta Samo a Lukas. My sa dneska v tomto videu predstavíme, čo budeme robiť. No, naše videá nebudú, dajme tomu, čo viem. Nie zaujímavé budú. No, možno, že keď sa vám nebude. No, podľa toho je ako je to na vás, či je to zaujímavé, alebo nie. No, takže budeme natáčať tie 8-minútové videá preto, lebo vlastne mi nefunguje Wi-Fi a mobil mi pôjde do opravy a keď sa odtiaľ vráti, tak vlastne mi bude už fungovať a bude všetko v poriadku. To by bolo odo mňa, myslím, všetko. Lukas, ešte chceš niečo dodať? Pozdravujeme Peťa Makitu, Tureka, Lukáša Knížata, Michal Vania. Viete, on má ten svoj kanál Miroslav Bohunický. A už by sme sa mohli pustiť do natáčania. Dobre, týmto by sme tento diel mohli ukončiť. Čau.